Dve minútky po 13. Robbie Williams z Trnavského rádia, ale čo nás tam po ňom? Vy už viete, čo nás čaká v tomto okamihu. Martin Škrtel je spolu s nami v štúdiu Trnavského rádia. Popoludnie s Vicky Chovancovou. Martin, ahoj, vítaj u nás v štúdiu Trnavského rádia. Ahojte, ďakujem za pozvanie. A teda my len by sme chceli povedať, že nielen, že nás môžete teraz počuť, ale aj vidieť na Facebooku Trnavského rádia, že naozaj tu nie je nikto, kto by zaskakoval za Martina Škrtela, ale on prišiel sám osobne. Ako sa máš? Ďakujem za opýtanie, tak mám sa dobre a som rád, že už ten môj zdravotný stav je natoľko dobrý, že už sa môžem plne pripravať s mužstvom. No a teda pripravuješ sa asi plnohodnotne, keďže už tento piatok ťa čaká veľká premiéra, budete hrať proti Seredi tuto na domácej pôde. Máš stres alebo tešíš sa, alebo ako to vlastne vyzerá v hlave športovca, keď ide na niečo takéto? Tak stres už ani nie, skôr také očakávania. Samozrejme, že sa na to teším, pretože ten čas, čo som bol mimo, bol veľmi dlhý a už hlavne tie posledné týždne sa dosť naťahujú, keďže hovorím, pripravujem sa už s mužstvom, ale stále som nejak na tú svoju šancu čakal, takže verím, že v piatok príde a že už konečne môžem zasiahnuť do zápasu. No a ty, keď si bol takto dlhodobo zdravotne indisponovaný, cítil si aj nejaký tlak, že už sa musíš dať rýchlo do poriadku, alebo práve si sa tak našteloval, že najprv budem ja v pohode a potom sa môžeme baviť o tom, že budem hrať? Tak to bol taký základ, že v prvom rade som si chcel dať dokopy ten zdravotný stav, pretože to zranenie bolo ťažké a trvalo to dlho a preto možno aj tie nejaké rokovania so Spartakom sa trochu naťahovali, pretože tá priorita bola to, aby som ja bol plnohodnotne pripravený a aby som tomu mužstvu mohol pomôcť. Čiže čakali sme, dá sa povedať, do poslednej chvíle, ale som rád, že už pred nejakým tým mesiacom sa to uzavrelo a že som tu, že som v Spartaku. Ja som za to šťastný a verím, že tomu mužstvu pomôžem. Ty na tlačovej konferencii, keď si teda podpísal to, že budeš našim minimálne na jeden rok, tak si bol taký, že sa veľmi tešíš a je to možno aj v súvislosti s tým, že akých hráčov máme v Spartaku Trnava, že sú tam aj také priateľské momenty? Tak áno, samozrejme. Ja som to už prezentoval, dá sa povedať dlhšie, že som bol fanúšikom Spartaka. A keď sa to už spečatilo, že som sa stal hráčom klubu, tak samozrejme, že ma to tešilo a tešil som sa aj na to, že keď už konečne budem súčasťou mužstva, pretože pripravoval som sa, dá sa povedať, 6 mesiacov individuálne a celý svoj život som strávil v kolektíve, takže ten kolektív mi chýbal. A ja som rád, že som súčasťou toho Spartakovského, pretože ten kolektív, ktorý som tu našiel, je skvelý. Tí chalani ma prijali srdečne a od prvej chvíle, dá sa povedať, že tam nebol žiadny problém. Takže verím, že takto ostane a že ja svojou maličkosťou, že tomu mužstvu pomôžem a zapadnem nielen na mimo ihriska, ale aj na ihrisku. Mne sa veľmi páčilo, lebo do teba aj trošku tak rýpali ľudia, keď sa ťa vypytovali, že predsa nie si akože úplne najmladší, že sú tam aj mladší chalani. A ty si s veľkou pokorou odpovedal, že ty tam neprichádzaš ako meno, že ty si nejaký Martin Škrtel, ale že stále sa držíš pri zemi v tom zmysle, že tebe stále ide o to, aby si podával 100% výkony a nie, že teda ideš si teraz urobiť nejaké promo, že si opäť na Slovensku. Tak to bolo jeden z tých dôvodov, prečo dá sa povedať, že sme sa nedohodli už skorej, pretože ja som necítil, alebo nechcel som iba, aby som prišiel do klubu s tým, že čo bolo za mnou, že v akých kluboch som pôsobil. Proste ja sám najlepšie viem, čo môžem, čo dokážem a čo chcem tomu klubu dať a keď môžem mu to dať iba vtedy, keď budem 100% zdravotne pripravený. Takže verím, že to už som a že tí fanúšikovia a teda aj ja sám a aj tí ľudia, ktorí v klube pracujú, že uvidia opäť toho Škrtela, na ktorého sme boli zvyknutí. No dobre, a keď už si pôsobil v tých veľkých zahraničných kluboch, tak aspoň taký jeden malý náznak toho, že si mal zo seba pocit, že dobre, tak ja som teraz dôležitý. Nebolo také, že si musel bojovať so svojím egom? Tak nemyslím si, ako ja som vždy, dá sa povedať, keď som išiel do toho veľkého sveta futbalu, tak vždy som mal nejak na pamäti, že prichádzam vlastne z malého Slovenska, z malej dediny a vždy som bol skôr taký hamlivejší alebo pokornejší. Takže samozrejme, že aj vo svojej skúsenosti som poznal pár chalanov, ktorým to trošku ušlo a prestreli to a nevedeli to zvládnuť a bohužiaľ tá ich cesta sa skončila skôr, ako sa začala. Takže ja si myslím, že ja som mal šťastie na to, že ako som bol vychovaný a akých ľudí som mal okolo seba, takže s týmto som ja problém nikdy nemal a verím, že ani ma nebudem. Takže boli tam také preventívne preplesky, že kamaráti nezabudni, odkiaľ si prišiel. Tak si nemyslím, že boli, ale sám som to dokázal ukočírovať v sebe a myslím, že to bolo to výchovu. No a nás to veľmi teší, že ťa takto vychovali, že si sa potom vrátil späť na Slovensko a že si práve súčasťou Spartaka Trnava, ktorí budú hrať už tento piatok a teda ty sa tam predstavíš spolu s nimi.
Už o pár chvíľ sa budeme ďalej rozprávať s našim dnešným hosťom. Martin Škrtel je v štúdiu Trnavského rádia. Špeciálny pondelok dnes máme spoločne, ho prežívame s radosťou aj s Martinom Škrtelom v štúdiu Trnavského rádia. Popoludnie s Viki Chovancovou. Keď som ťa teraz tak uviedla, tak si tak na mňa pozrel, že to, čo som povedala. Tebe to nepríde špeciálne, že si prišiel do Trnavského rádia? Tak samozrejme, že to špeciálne je, lebo som tu prvýkrát a možno, že aj posledný, teda dúfam, že nie posledný, ale už skôr už mi to nie, že lezie na nervy, ale už týchto promo akcií a všetkého, ja nie som taký typ, ktorý to nejak vyhľadáva, takže skôr sa už chcem sústrediť na to, čo bude na ihrisku. Na toto som sa najviac tešila, ja od rána, od 8 si lakujem nechty, robím si vlasy, že príde Škrtel, on príde, trošku mi to leze na nervy, dobre, tak aj ja som rada, že si teda prišiel, ale áno, tešíš sa na to, že prídeš piatok na ihrisko. Poďme ale teraz trošku viac o tebe, keď si sa po dlhej dobe vrátil na Slovensko a budeš teraz aktuálne pôsobiť tu u nás v Trnave, zrejme si teda šťastný, že môžeš byť aj pri rodine. Ako to vnímali oni, keď si im povedal, že no tak teda vraciam sa na Slovensko? Samozrejme, že tí najbližší ako rodičia, súrodenci a kamaráti, tí z toho, tí boli radi, no ale pre nás osobne ako rodinu, či už pre mňa, pre manželku a pre syna, to bolo trošku ťažšie, pretože dá sa povedať, že 20 rokov sme boli, no nie 20 rokov, takmer 20 rokov sme boli zahraničí a predsa len je to dosť taká veľká zmena, na ktorú si stále ešte nejako zvykáme, ale všetko chce sa taký svoj čas, postupnosť a verím, že už to bude len lepšie a lepšie. Keď sa fokusuješ na svojho syna, on sa narodil, keď si ešte v Liverpoole pôsobil, tam teda ste ho asi učili po anglicky, aby sa dorozumel, potom keď ste sa presťahovali, tak aj po turecky začal rozprávať? Nie, tak on v Anglicku začal chodiť vlastne do anglickej školy a pokračoval aj v Turecku. No a pokračujem aj teraz tu v Bratislave, čiže on bol narodený v Liverpoole a samozrejme doma sa s ním rozprávam po slovensky, ale tá angličtina moja asi trošku bližšia. Ty mu dávaš asi teda veľký vklad do života, že je takýto multilingvistický. Ty keď si išiel do zahraničia pôsobiť, tak ty už si mal nejaké takéto jazykové zdatnosti, alebo bolo to pre teba náročné? Ťažké to bolo, či už vtedy, keď som išiel do Ruska, kde vlastne som musel učiť ruštinu, ale tam mi pomohlo to, že sme mali vlastne českých trénerov a aj českých spoluhráčov a samozrejme bol tam Kamil Čontofalský. No a potom taký najťažší skok bol, keď som išiel do Anglicka, keďže po anglicky som nevedel nič. No a tie prvé mesiace, alebo možno aj prvý rok bol veľmi ťažký, ale klub mi vtedy dosť pomohol tým, že mi dal učiteľa angličtiny, tak aj každému novému hráčovi, ktorý do klubu prichádzal a dá sa povedať, na dennej báze sme študovali hodinu, dve každý deň a vlastne, aby som sa do tej angličtiny čo najskôr dostal a hovorím, tie začiatky boli ťažké, ale potom už v pohode. Takže teraz, keď nám príde nejaký zahraničný host, môžeme ste zavolať ako prekladateľa z angličtiny, zvládol by si to? Tak z angličtiny, z ruštiny by som to asi zvládol, ale nejakých iných jazykov by som sa nepúšťal. Ok, ak ti by ja zavúd? Mňa zavúd Martin. Veľmi si ty šikový. Mňa zavúd Viktória. Očem prijatnú. Čo? Počkaj, ja som si len túto jednu vetu nachystala. Okay. Dobre, už viac nebudeme to teraz skúšať. Takže takto si to mal v rámci jazykov a možno toto je odkaz pre mladších hráčov, ktorí k tebe vzhliadajú, lebo predsa len Martin Škrtel je ikonou pre chlapcov, ktorí sa dávajú do futbalu. Že teda chalani, neučte sa iba hrať futbal, ale aj tie jazyky, lebo sú potrebné, ak chcete vystreliť. Tak nechcem, aby to znelo ako klišé, ale takisto tak mne rodičia hovorili, aby som sa vedoval aj štúdiu, aby som si dokončil školu. Preto si zmaturoval na druhýkrát. Nie, na prvý. Ale na druhom... Mal som odklad. Ale určite je to potrebné, pretože kebyže môžem ten čas vrátiť, tak určite by som tomu štúdiu toho jazyka dával viac, ako som dával, pretože by mi to tie začiatky určite uľahčilo. No a poďme sa teraz nie, že vrácať do minulosti, ale poďme skôr do budúcnosti. Teraz vieme, že máš na rok zmluvu so Spartakom. A už si túto otázku určite dostal, čo potom? Stále zostávaš iba v tom, že počkajme tento rok a potom sa uvidí? Teda áno, ja chcem žiť tou prítomnosťou. Teraz som tu, som za to šťastný, cítim sa dobre a verím, že všetko bude prebiehať, či už po zdravotnej alebo tej športovej stránke, tak ako má. A potom, keď sa tá sezóna skončí, tak si sadneme a uvidíme, čo ďalej, ale nejak by som nechcel predbiehať. Čiže vyhráte ten titul a potom sa dohodnete, že ako to bude. Potom by sa rozmýšľalo a robili nejaké rozhodnutie oveľa ľahšie. Dobre, tak budeme ti držať palce. Ešte teraz záverečná otázka, aby sme sa ti trošku nahliadli aj do tvojej duše. My sme totiž všetci fanúšikovia videli to úžasné video, kde sa promovalo, že Škrtel prichádza. Bolo to urobené veľmi, veľmi tak prozaicky o tom, že teda všetky tvoje súčasti športové tam boli nejakým spôsobom obsiahnuté. Ty si tam pil Turka.
ako kávu. Mm-hmm. Toto, máme ti to veriť, alebo si ty nejaký slastný pôžitkár kávičkovský? Ako nie som vyslovene to, že by som vyhľadoval Turka, ale samozrejme za ten čas, ktorý som tam pôsobil, tak mal som možnosť piť aj tento druh kávy, ale skôr som na preso alebo kapučino, takže ale keď sa môžem k tomu videu trošku vyjadriť, tak ma to trošku prekvapilo a potešilo, pretože si myslím, že to bolo spracované veľmi pekne. Síce možno niektorí ľudia to napríklad nepochopili ešte, o čo tam príde, čo bol aj môj prípad, ale potom, keď sa na tým trošku zamyslel, tak bolo to fakt milé a keď som to videl prvýkrát, tak mi nabehli až zimomriavky. No dobre, tak poďme my urobiť teraz zimomriavky našim poslucháčom Trnavského rádia, pretože ty si neprišiel sám, ty si nám priniesol aj lístky na ten piatok, kedy sa nám predstaví, že budeš mať premiéru v Trnave. Tak vymyslíš ty, že kto môže získať tieto lístky? Fúha. Čo by sme dali, akú úlohu? Neviem, kedy si sa narodil, ako máš veľkú stopánky, alebo ako sa bola tvoja manželka, čo si čítal v prvom ročníku na základnej, to je veľa možností, že podľa čoho? Takú jednoduchú, že aké číslo dresu nosím. No dobre, tak aké číslo dresu nosí Martin Škrtel na svojom chrbte? Napíšte nám pod livestream na Facebooku, kde nás práve teraz aj sledujete, a teda jeden dostane dva lístky. A potom ti môže aj kývať, hej? Tak môže, či ho uvidím, tak uvidíme. Dúfam, že tam bude toľko ľudí, že ho vidieť nebudem. Tak má byť 75% na kapacita, tak verím, že si to užije, že tých ľudí tam bude dosť a že ťa všetci podporia. Tak ja by som bol rád, keby tých ľudí bol čo najviac, ale... Nie si pápež, vieš. Tak bohužiaľ, ale nie. Samozrejme, že ja by som bol rád, aby tých ľudí bol čo najviac, ale tiež by som to chcel dať do takej miery, že... Nie, aby prišli iba sa pozrieť na Škrtela, ale ide o to, aby sa prišli pozrieť na Spartak, pretože ten zápas je dôležitý a či v ňom bude hrať Škrtel, alebo s tým Škrtel hrať nebude, tak ide o to, aby sa tomu stúd darilo, aby získalo 3 body. Takže či už so mnou, alebo bezo mňa, ja by som chcel všetkých fanúšikov pozvať na štadión, aby tomu stúd vytvorili takú atmosféru, aby spolu tie 3 body dokázali získať. No dobre, tak budeme držať palce, budeme dúfať, že tie 3 body budú naše v rámci Spartaku Trnava. Našim dnešným hosťom bol človek, ktorý je súčasťou Spartaka Trnava, Martin Škrtel. Ďakujeme, že si prišiel. Ja ďakujem za pozvanie. Dnes spolu s nami v štúdiu Trnavského rádia Martin Škrtel, ty si na úvod povedal, že máte dobré a priateľské vzťahy v Spartaku Trnava, že to nie je iba tá profesionalita, že prídem, odohrám, ale že sú tam teda milí ľudia. A dokonca tak veľmi, že ty už máš preštudované aj ich kalendáre v rámci narodenín a menín. Tak samozrejme, ja týmto by som chcel zaželať všetko najlepšie k dnešným narodeninám Sebovi Košovi, ktorý sa dnes dožíva 18, čo je krásny vek, takmer... polovici môjho veku, takže ale nie, samozrejme, že želám mu všetko dobré, aby sa mu darilo aspoň tak, ako sa mu darilo doteraz, no a ešte k včerajším narodeniam nášmu druhému kapitánovi Martinovi Mikovičovi, všetko dobré, nech aj jemu sa darí a čo najskôr sa vyzdravie. No a teda tebe budeme gratulovať až v decembri. Mm-hmm. Teraz, keď sú takéto zvláštne obmedzenia, ty si aj nejak akože sa snažil byť viac so svojou rodinou, alebo vy ste boli takí, že ste to dodržiavali a boli ste iba v jednom kruhu a nestretávali ste sa s ostatnými? Tak vlastne tú najväčšiu pandémiu, dá sa povedať, že sme prežili ešte v Turecku a dá sa povedať, tam to bolo dosť striktné a mali sme aj párkrát kontrolu doma, či tú karanténu dodržiavame, takže samozrejme, že bolo to dlhé, bolo to náročné, ale v rámci nejakých možností sme to snažili dodržiavať. A teraz budem ti dávať akože veľmi takú otázku, že vlastne na čo ti ju budem dávať, že turecký versus slovenský fanúšikovia, ktorí sú lepší? Prekvap nás odpoveďou. Tak musím povedať, že keď sme tu hrali s Fenerbahče, tak boli lepší tí trnavskí, hej? Aha. Ale v globále určite asi tí tureckí, pretože ten pohľad na futbal v Turecku je úplne iný, diametrálne rozlišný, ako je tu, a tí fanúšikovia tým futbalom doslova žijú a na tých štadiónoch dokazujú tvoriť pekelnú atmosféru. A čo ten samotný život, ako si to tam ty vnímal? Bolo to pre teba exotické, alebo si sa dokázal vžiť s tým Tureckom? Tak nebolo to jednoduché, hlavne z začiatku, pretože prišli sme z Anglicka, kde všetko, čo sa povie, to platí, a potom príjete do Turecka, kde tá mentalita je predsa trošku iná. Na to sme si museli zvykať, že nie vždy čierna je čierna a biela je biela, takže tie začiatky boli ťažké. Ale potom, keď sme sa s tým žili a zvykli sme si, tak zase teraz na záver sme mali problém sa stade dostať, a doslova manželku som stade musel ťahať, pretože ona si ten Istanbul zamilovala, a myslím, že
by tam rada aj zostal, ale ja som vždy mal názor na to taký, že som Slovák a vždy sa budem chcieť vrátiť domov. No a nebude to teraz pre teba problém, aby si bol taký, že vieš dodržať slovo, keď si bol zvyknutý, že lážo plážo a teraz keď sa povie, že o jednej budeš na tréningu, tak nebudeš mať problém, že prídeš o štvrt na dve? Tak treba sa spýtať trénerov, keď máme z vás 8.30, ja som tam vždy 7.50, takže s týmto problém som nikdy nemal a na takéto veci som dochvíľný. Takže dá sa na teba spoľahnúť. Určite áno. A my by sme sa chceli aj ako fanúšikovia na teba spoľahnúť, že či si sa už stihol vžiť aj do toho trnavského života. Ja tu mám pre teba pripravených niekoľko slov, ktoré sú čisto trnavské, že aby sme zistili, že či už si teda aj ten Trnavčan, čo sa týka slov, si pripravený. No, poďme na to. No, vieš povedať, čo je to báleš? Báleš? Je sladký. Vážne? Je chutný. Fakt? No, čo to je? Ty ho moc nedávaš, vyzeráš, že si taký vypracovaný. Je to koláž tvarohový. A výborne, je to koláž, neviem, či zrovna tvarohový. U nás sa to povie bialoš. OK, a keď ti niekto povie, aby si prišiel fríško, ako prídeš? Rýchlo. Výborne. A keď ti niekto povie, že furt robíš to isté, ako to robíš? Furt. Vždycky? Furt, dokola, jasné, vždycky. Furt to robí takto. Keď si oblečíš gace? Galoty. Skús po slovensky. Nohavice. Nohavice? To je po trnavsky? To je po trnavsky. Nohavice? Vítajú nás. Nie, gace. Aj tak, ale ty sa opýtaj po slovensky, ja poviem po trnavsky. No, jaj, aha, dobre, tak v tom prípade... Tak ja som to nepochopil. Dobre, nevadí. Tak keď budeš po trnavsky klamať, tak čo budeš robiť? Šáliť. Balamúciť budeš. Balamúciť. No, a ja som mal z Trnavy spoluhráča, keď som mal pojmový šáliť. No dobre, tak vieš čo, prepíšem tu ja teraz slovník trnavčiny kvôli tvojmu spolužiakovi. A tým potom to bude skvelé. Tak ďakujeme ti veľmi pekne, že si tu bol dnes s nami, že si bol súčasťou Trnavského rádia. Máš nejaký odkaz na záver, nejakú že silnú myšlienku, že toto chceš povedať svetu? Lebo o chvíľku ti vypne mikrofón. Tak už ho vypni. Takže už ja, nič na záver, hej? Už asi bolo toho doza. Ja mám taký, že, taký nejaké moto, že... Niekedy je menej viac, takže stačilo. Dobre, tak toľko Martin Škrtel a jeho menej, ktoré je niekedy viac. Ďakujeme. Ďakujem, Maja.